Ahoj, vítaj pri počúvaní ďalšej nahrávky Julmie. Opäť nastal čas na dovolenku pre tvoju myseľ. Dnes som pre teba nahrala veľmi krátke, ale za to účinné dýchové cvičenie, ktoré si môžeš dať skutočne kedykoľvek a kdekoľvek a mohlo by ti pomôcť znížiť stres alebo dokonca aj úzkosť. Môžeš si dokonca dať slúchatka, aj keď sedíš v práci za stolom, alebo si zbehnúť niekde, kde chvíľku budeš mať pokoj. A časom sa možno naučíš toto dýchové cvičenie robiť aj bez tejto nahrávky a tým pádom si to už naozaj budeš môcť doprieť kedykoľvek a kdekoľvek, keď budeš potrebovať sa uzemniť a upokojiť. Tak poďme rovno na vec. Ak máš možnosť, môžeš zatvoriť tvoje oči. Ak nie, tak sa môžeš pozerať pred seba. Ako keby tak do blba, ako sa hovorí, tvoj zrak je rozostrený. A ako prvé si všimni tvoj dých. Na začiatku ho nemusíš nejako meniť. Skús pozorovať tvoj dých ako nezaujatý svedok či svedkyňa. Možno je plytký, rýchly. Možno už len táto prvá minútka a toto krátke zastavenie sa ti pomohlo trošku ho spomaliť. Takže na chvíľku nič nemusíš meniť. Stačí iba byť a spojiť sa s tvojim nádychom a výdychom, tak ako sa deje tu a teraz. A príjmi stav veci najskôr taký, aký je. Možno aj v tele cítiš napätie, možno ten dých je rýchly, ale takto to v tejto chvíli je. A následne prejdeme k dýchovému cvičeniu. Kedy budeš nadýchovať na 3 alebo 4 doby, na chvíľku zastavíš tvoj dých a vydýchovať budeme predĺženie na 5-6 dôb. Takže vydýchni teraz všetok vzduch von z tvojho tela. Začneme nádychom nosom, ak nevieš, tak ústami. Nádych na 1, 2, 3, 4. Zadrž tvoj dých na 1, 2 a vydýchuj na 1, 2, 3, 4, 5. A opäť začni nadýchovať nosom na 1, 2, 3, 4, zadrž tvoj dých a vydychuj ústami uvoľnenie na 1, 2, 3, 4, 5. Ak môžeš, tak 6. Pokračuj v tomto dýchaní a začni si tvoj dých počítať sám, sama. Ak je ti to príliš dlho, môžeš nadýchovať na 3, zadržať dých na sekundičku a vydýchovať na 4, na 5. Ak máš pocit, že vieš dať dlhšie, tak nadýchuj na 4, zadrž dých na 2 doby a vydýchuj na 6, na 7, možno dokonca aj na 8. Len dýchaj a počítaj. Kratší nádych, zádrž dýchu a predĺžený, uvoľnený výdych ústami. Rob tak, aby ti to bolo pohodlné. Toto dýchové cvičenie nemá byť ďalším zdrojom stresu či napätia. Takže ak aj 3 doby sú ti veľa, tak nadýchni na 2 a vydýchni na 4.
Pointou celého tohto dýchového cvičenia je predĺžiť náš výdych oproti nádychu. A ak sa ti zatočí hlava, okamžite prestaň s týmto cvičením a len sa vráť k bežnému nádychu a výdychu. Ak ti je to pohodlné, môžeš ešte chvíľku pokračovať v takomto dýchu alebo sa vrátiť k bežnému nádychu a výdychu. Toto dýchové cvičenie je účinné vďaka tomu, že hlboký, uvoľnený výdych si naše telo, mozog a nervový systém spája s odpočinkom a relaxáciou. A tak, keď sme v strese a v napätí a podarí sa nám zrazu spomaliť náš nádych a hlavne predĺžiť náš výdych, tak ako keby sme dávali nášmu mozgu signál, že všetko je v poriadku. Nemusíš bojovať, nemusíš stresovať, môžeš sa uvoľniť. Ak si ešte stále dýchala týmto spôsobom, tak sa vráť k tvojmu bežnému nádychu a výdychu. Vráť sa postupne do reality. Ak boli tvoje oči zatvorené, môžeš ich otvoriť. V každom prípade sa poobzeraj okolo teba a všimni si, ako sa má v tejto chvíli tvoje telo a či nastala nejaká zmena. No ako som povedala na začiatku, môžeš sa časom naučiť toto cvičenie robiť aj bez tejto nahrávky a využiť tento dých kedykoľvek ho budeš potrebovať. Ďakujem ti za počúvanie. Ak sa ti páčilo toto dýchové cvičenie, budem rada, ak dáš like, ak dáš subscribe, ak podporíš tento môj projekt a môžeš ho podporiť aj finančne dobrovoľným príspevkom, zakúpením ďalšieho obsahu na stránke julmia.sk/podpora. Ďakujem.